Jedným zo spôsobov kreslenia je aj kreslenie pomocou zadávania hodnot do príkazového riadku. Pri zapísaní 0 nám automaticky nájde stred súradnicového systému. Ak zadáme samotne len hodnotu napríklad 50, je to x-ová súradnica. Pri zadaní 0 medzera 50 nám vytvorí čiaru v y-ovej osi o dĺžke 50 mm. Ak chceme v z-ovej osi kresliť, napíšeme 0 medzera 0 medzera hodnota, o ktorú sa chceme posunúť v z-ovej osi. Ak chceme kresliť pod uhlom, zadáme do príkazového riadku znamienko väčšie, uhol, konkrétne 45 stupňov a dĺžku úsečky. V niektorých prípadoch potrebujeme nájsť určitú pozíciu na priamke alebo medzi dvomi bodmi. To vykonáme pomocou dialógového okna pozícií, kde zadáme medzi a určíme dva body. Automaticky nám vypočíta presný stred medzi týmito bodmi, ktorý môžeme posúvať alebo môžeme zadať presnú pozíciu alebo vzdialenosť od prvého bodu.